Čaute ľudia, tomu ďalšiu dneska si zahráme preselku, takže to je Alex, má Fortnite braň. Alex začína tam a on začína tam a ja tam. Takže ideme na to, dávaj. Cíky, natáčaš to, hej. Takže čaute. Naopak, to peklo. Jak sa to otáča? O, tak tady sem, keď sa to nedá otáčať. Tam je on. Zase ho nevidno, čo? To bolo potkať. Čo? Poď. No čo? Ideš? Ideš? Pekl! Yes! Trafil? Musel. Aj! Mám. Ramenko. Mám rameno. Ja mám 2. Kde? No, tu máš. Rasa. Počkaj, poď sem. Musím ti niečo ukázať. Daj si tam. Taký, ja si musím prebiť. Počkaj, musím si prebiť. Musí byť ešte jeden náboj. Jak ešte? Jak ešte jeden? Neviem. Ja mám 3. Hej? Help. Dobre, 3. 3 tu musím mať. 1, 2. Dobre. Počkaj, poď sem, chcem ti ešte to skontrolovať. Ukáž. Jeden ti chýba. 2. Jeden. Počkaj, už viem. Máš tu dokonca 2 náboje náhradné. Kamarát. Hej? Jop, páči sa. Výmena? Čo výmena? Ne, ty načíš. Ale mne sa to zle natáča. Tak nič dám. Toto kde uhol? Jak sa to ako otáča? Daj. Lebo jak som tam byť? To sa nedá otočiť. To tak. A keď sa to strihne, otočím sa? No to je on. Chápete? No. Počkaj. Ráša trestička. Jasné. Ja sa neviem, či mám prebiť, ty vole. Kontrolujem si. Hej! Prebity mám, takže som safe. To som skryť. Ako vidíme. To tu je jedna. Ale žiadny granát neexistuje. Končí so životom. Ne, si by dal akurát do spánku. Tam, kde je to nebezpečné. Tak poď sem. Kámo, nebo posera. Au! Keď ja si ten telefon pustím.
Môžem si prebiť. Nemám náboje, počkaj. Tvoj problém. Nemám náboje. Nie je to môj problém. Nie, fakt. Tvoj problém. Kámo, plus výmena. Aspoň mi podrž. Dobre, tak počkaj. Ty vole. Aspoň vidíte, aké to je ťažké natáčať. Yeah. Počkaj, nemám nábojky. A serva to. Dok. Jop. Kámo, nebuď pri tomto. Jedáka táto je dedla. Doktor sa to netrafil. Moja obľúbená šmikalka. Počkaj, nečituj. Opovážiš sa. Dobré ráno, šuráci. Jak myslíš? Tam si beží, jak dievča. Haha, ideš to dať bič. Pozri, ukážem ti kúzlo. Počkaj, pozeraj. Ja som chcel jednoducho ukázať toto. Au, stop, prdele. No tak ja si im po 4. Nepýtaj si sa, jak to držím. Dobré ráno. Slniečko pálí. Jak tak. Nabité mám. Som tu hneď pri tebe, tak to nezvom. Kamo, neutekaj. Ja sa ti tu snažím natáčať, hej. Pochopíte to. Rukojemník. Mám rukojemníka ani hnutie, nech ho zastrelím. Cekej, chcem si to nabiť. Ale tak sorry, že to nejde. Tak sorry, že to bol jeden náboj. A prečo si nevystrelil? Lebo sa mi tam zaseklo. Nespomínaš? Bolo to pred niekoľkými minútami. Ani nie minútami. Počkaj. Mi vypadli všetky náboje. Haha, nemáš to držať dole. Počkaj! Už toč ty vole, už to nebaví, už ma boli z toho. A potom je výmena zbraní. Dobre. Juky, na zrťo. Tu máš. Ty točíš. Som nechce. Poď aj skazy. Tak nekoč ku mne, cheater. Však nechoď ku mne. A ja som chcel ísť pomaly ale nie, ty si ma strelal tak či tak. O, teraz. Ja neviem, ty vole. Snažím sa, aby aj ona, takže neviem, musím ja, ale... Ja. Ja neviem, kde ho máš. Eďka,
prešli na to, ja som hral s jedným nábojom. Hraj. Ja si neverím, že ti toto ani je zaostri. Hraj. Ja hrajem, neviem, jak ty... Au! Prepač. Nemeríme... Dobre. Prepač. Nemeríme do hlavy. To pokop. Ale ďalšie kolo už ty natáčaš. Natáčaš. Tak ďalšie kolo, tak ďalšie. Hra sa len do 7 a ty máš 4 a ja mám 5. Ale jasne, to sa nedá, keď ty stále utekáš, Bojko. Jak ti tak povedať? Hej, to nabiť nevie. No to potom prečo to Ja to nechápam. Veď poď sem. Čo sa bojíš? Kúšem? Nie, nemier do hlavy, ti hovorím. Nemier do hlavy. A to sa nedá s tebou hrať proste. To sa nedá. Nedá sa to s tebou hrať, hej? Nedá sa. Idú to len 3, a nie 50. Hej, zase gól za Podrž. Jak ulička to tam Ale ide. tak nie, ale už ma to štve, hej, keď to len natáčam, ale nejak preto to je... Ale ja chcem hrať tam, túto, lebo tam to je zlá. Obidve sú isté. No dobre, budem natáčať. Konečne. A jak ty to natáčaš tak? Dobre, hej, tak to držím a idem. Jo, tak to ja nechcem. Nie, že to drž. Mne sa to nechce držať. Ja budem tak. Choď ti to spadne z toho. Aj. Hrá sa. Čo? Hej, mám sa aj zobrať náboje. Jeden som vystrelil. A ja mám len jeden. Tam je jeden. Tak idem si po... Tam je, vidíš? Koľko je? Tam je do 10 a ja som ťa trafil 7 krát a ty 6 krát. Trasa. Trafil. Trafil som ťa, ne? Hej? Hej, ale... Hej. Nemrať do hlavy, že to ti stane. Tam ma bil. A mne sa to nenabíja. Hej, to máš. Hej, to čo je? Nabijem? Aha. Naboje, nabijeme. Daj mi jeden. Ty si jeden strelil. Ja? Čo? Ty si strelil jeden, takže 2 mi dávaš. Vytrel všetky 3. Dobre. Kľúč.
koľko mám? Ja mám 8 a ty máš 7. Ty si ma 7 krát trafil. Počkaj. Ešte sa nehrá. Hrá sa. Trafil. Mám 9. Čo? Však utekám, lebo si nabíjam. Ja nemám nabité. Prečo? Už som vyhral 10. Hra sa... Dobre, tak sa nehrá. No, hra sa, ale... Yes! Vyhral som! Čaute, Alex.